Pred 4 rokmi začala anabáza popradských futbalistiek v druhej lige. Ich účinkovanie malo svoj vývoj. Po ťažkých prehrách sa celok chytil a dnes už je súčasťou najvyššej súťaže. Medzi elitou sa chcú ženy FK Poprad udržať a dokázať, že ich vstup do futbalu nebol márny. Ženský futbal začal v Poprade súťažne pôsobiť pred 4 rokmi v druhej lige. Vstup do súťaže bol pre naše dievčatá veľmi ťažký. V Michalovciach sme utrpeli taký debakel. Dostali sme takmer 20 gólov, bolo to nejakých 19-0. To nás trošku... Vedeli sme, že bude to veľmi ťažké, ale nezdali sme sa a išli sme ďalej. No a potom ten druhý zápas vlastne doma s tým Prešovom bol nejakých 9-0, čiže už sme si verili, že dobre, už to ide k menšiemu a k menšiemu číslu, výborne. Prvé víťazstvo sme získali až v októbri proti Lučencu. Fakt je, že Mariana je jediná hráčka tímu z tých čias. O postup do najvyššej slovenskej súťaže sa postará už celkom iný tím. Aj toto boli dôvody, prečo je to tak. Niekto z viacej z tej frajeriny, že predsa chlapci a tak. Niekto časom zistil, že aha, nestíham, nevládzem takto až tieto tréningy, aké boli. Iné sa začali venovať niečomu inému. Dievčatá sú také nestabilné. Sme účastníkmi najvyššej slovenskej súťaže. Nasledujúci rok bude už o niečom inom a o niečom oveľa náročnejšom. Snažili nejak posilniť tým, pretože je to dôležité. Je treba mať nejaký káder, ktorý bude vlastne k dispozícii, že vždy sa snažíme tak ten tým udržať v takej tej pozícii, v tej dobrej nálade, aby sme to dali, pretože toto je takisto jedna z tých devíz. Do prvoligového Popradu si hľadajú cestu aj ďalšie výborné hráčky, aj reprezentantky do 17 rokov. Pochádzam z Mikuláša a každý deň dochádzam na tréningy do Popradu. Je to veľmi ťažké, ale zložité, ale keďže ma baví futbal, tak som ochotná za to robiť čokoľvek. Ja tomuto týmu verím. Popračanky tvoria silný kolektív aj v šatni. Jednoducho povedané, dievčatá si rozumia aj mimo trávnik a ťahať za jeden povraz je úplná samozrejmosť. Tento tým sa kvalitne na kvalitnej úrovni veľmi posunul. Sú tu kvalitné hráčky a dobojovali sme to do prvej ligy, čo som rada a budem sa snažiť im pomôcť. A všetky vedia, čo ich môže posunúť vpred. Určite byť technicky lepší na lopte a posunúť sa v tej kondičnej stránke. Určite nebudeme vyhrávať. Každý zápas sú tam úplne iné kvalitné družstva a musíme to vydržať, ten nátlak. Už v lani sa mohla hrať najvyššia súťaž. Košičanky však boli o malý krôčik rýchlejšie. Tento rok vyhral v našich farbách jednoznačne kvalitný futbal a kolektívny duch. Tam sme sa spojili ako tím. Všetky sme bojovali jeden za druhu a myslím si, že sme to vyhrali zaslúžene. Dali sme do toho naozaj všetko. Postup medzi elitu spôsobil radosť a súčasne aj položil niekoľko otázok o ďalšom pôsobení. Hráme tu najvyššiu súťaž s najlepšími družstvami na Slovensku, takže podľa toho treba aj pristupovať k tomuto či tréningovému procesu, ale aj k samotnému zápasu a budeme všetko robiť preto, aby to, že sme postupili do prvej ligy, nebolo len nejaká náhoda, ale sa aj v tej súťaži potom nejakým spôsobom udržali. Ale riešime nejaké 4-5 hráčky z iných klubov, ktoré už majú aj ligovú skúsenosť, takže vlastne oni by mali byť takými tí ťahunmi tohto družstva. Takže s chuťou do toho. Prvý súboj bude na horúcej pôde Mijavy. Naše ženy odohrajú veľmi zaujímavý prípravný zápas 11. augusta o 16. hodine proti exotickému súperovi výberu africkej Botswany.